Ahojte, dneska to je ďalšia séria Toka Boka rodinka. No a takže tak. Počkajte, stíšim, lebo pre vás by to bolo také tak. Ideme na príbeh. V minulej časti to bolo ráno a teraz to bude proste tak. Neviem, či to bolo ráno, či noc, ale môžete mi to kľudne napísať do komentu, či to bolo ráno nebo noc, lebo teraz neviem. No dobre, tak noc. Dáme noc, hej. Keby náhodou, keby to nevedelo nič, no tak. Čakajte. Počkajte. Hádal, že nikto nebude doma. Yes, nikto tu nie. Yes. Dobre, pšt. Ako ona príde, hej, a proste mama sa neviem, či je tam horná, akože mama sa zbudí a pomaly. Tak to som sa robila, že spím. Čo to má znamená? Prečo si odišla z domu s tou bezonovkyňou? Či to bola oblečená hrozne a myslím si, že ty asi fajčíš a nebo piješ. Nie, mama, ja som bola na koncerte a ty si ma nechcela pustiť. Hrozná si, mama. Čo si to povedala? Ako nemyslíš? To čo sa stalo, Bože? Ako to nemyslíš vážne? Mama, prestaň. Som chcela iba na koncert. A budeš mať koncert. Chceš to? Ježišmarja. Chceš mať ten koncert? Áno, mami. Facky, Bože, prosím, mami. Toto zažila ten koncert. A pekne ideš tam do takej miestnosti. Pekne. A tam ťa idem byť, aby to nepočula moje krásavica. No proste je dieťa. Aby to nepočula si sadni a mama, to bolí. Bude ťa to boleť. Bude. Dobre, už nikdy nebudem na koncert. A víš čo? Máš do celého tvojho života zaracha. Dobre, ale už ma nebi. No budem ťa byť. Tu máš facku ešte. A pekne ide semok, pekne ide sem. Idem ti vybrať oblečenie, také trapné. Ideme ti potom zobrať oblečenie z tej. Pekné, špatné. No špatné, moja, budeš za rok, nebudeš ani jesť, budeš mať iba mlieko k svačine, večeri a po obede. Potom máš záracha na celý deň, telefon berem, notebook tam nebudeš mať, počítať tiež, fotky tiež nie, ani diskotéky guli tam nebudeš mať, ani nič, proste čistý, proste izbu budeš mať, dobre. Tu máš pekne na dole tie brýle, hnusné. To si ukradla mne, že? Či? Nie. A pekne daj dole aj ten náplast. Nie. Čo už s tebou? A vypadni si lahnúť, lebo vidíš, vypadni si lahnúť okamžite. Veď už ležím. Počkajte. Veď už ležím, Bože môj. Taký tráposti. To čo bolo, mama, taký hluk? Pardon? Čakajte, chcem zobrať ten dúdlík. Čo to bol za hluk? Jaj, to nič, to bolo také, vieš. To som ťa chcela proste kúknúť na teba, že či jak
Neboj sa, zajtra mám pre teba prekvapenie a musela som ho skryť. Aha, mama, tak to je dobré, že máš pre mňa prekvapené. To som si myslela, že niekde ťa háda, vieš, no hej, no. Celkom nehádajú sa. Teda čo? Dobre, nerieši, ideš spínkať. Nudlík si musím dať. Dobre, chod spínkať už je veľa hodín. Ja idem tiež spať. Ešte toto ja musím zaniesť. Trapné slúchatka. By si kúpila aspoň niečo lepšie, nie? Tak je v tom nebránim. Ja sa ešte musím osprchovať a počkať na manžela, kedy príde z práce. Konečne. Kľud. Pardon, ja tam musím dať svetlo. Počkať. Svetlo. Fú, konečne budem tu kľud mať. Mať kľud. Aspoň sa raz, aspoň do dneška si pekne okúpem. Hupa. Ježiš, nie. Tak. Hupa, to je relax. Si pustím do toho sprúchu. To je relax. Idem sa pekne našamponovať. Tak je dobre. Keď budem mať krásne lásky. Pekne takto. No, asi ja som hotová. Ešte si potrebujem dať veci. Potom potrebujem dať pyžamo. Sakra. Nevadí. Bude v tom, takže toto bude mať pyžamo, to nemôžete riešiť ako... No počkajte, hneď sa vrátim. Už som späť. Idem sa pekne ešte si dať moju hygienu. Peknú. Sérum pod oči. To je také dobrý sérum. Navoňalkujem sa. Tak, asi sa ešte Čo toto? Potom sa ešte dám takýto krém na toto telo. A môžem ísť. Počkaj, mám vás zapnutých, áno. Moje pyžamo. Ja si vypijem zatiaľ vodu. Nemám taká dobrá sladká. No a ja zatiaľ asi budem niečo čo ja viem, asi budem tu v kuchyni. Zatiaľ tatko ide z práci. Tak, konečne sa mi otvorili dvere. To zamknem a pustím kamery. No ahoj, kde si bol toľko veľa? Veď v práci tej. No, ahoj, počkajte. No dobre, tak poď. No ja sa potrebujem tiež dať sprchu, no, tak to musíš. No, tak a ja si tiež dám sprchu. Tak. Proste tatko sa sprchovala tak. Už som tu, tak môžeme ísť spať. No, ja sa ešte musím napiť. Napijeme sa spoločne, Bože môj. Tak.
Nie, to kto robil? To som robil ja. Ježi, také dobré. Nie, od muža by som takéto vôbec nečakala. Tak je. No dobre, tak ideme už spať. Keď spia, spia a ráno už je ráno. Niečo si musím dať na seba. Asi si dám také z kabelky, takéto, že to je tatkové. Počkajte. Asi si dáme. Čo by som... Počkajte. Nič, len mama robila palacinky, tak sa ma pýtala, že chcem a hej, tak. A konečne, že ráno. Už je ráno. Hej, je ráno, ako si mohol vidieť. Ja, dobré, tak sa predločím, možno tak nejako stylovo, nejak toto napríklad. No dobre. No. Ešte čaj idem robiť. Môžeš. No dobre, tak ideme. Ja idem robiť niečo na raňajky. A ty chodí. Ešte budú, hej. No, tak ja idem robiť. Tak, Ježiš. Dobre, tak ja idem robiť niečo. Tak, kuchtila som takéto dolky, ale to tam mi nejde, tak dáme toto. Takéto dolky som kuchtila, tak. Tak. Ešte tatkovi, no. A ešte komu. Takto. Nevadí, tam takéto. No. Dobre, tak ešte vody tam dám. Upsík. Nie. Počkajte chvíľku. No a budú mať tú limonádu. Tak. Asi sa nedám, lebo ona sa správa zle. Asi sa vôbec nedám. Musí sa za svojím správaním polepšiť a potom nedám. No, tejto dám. Vlastne tatkovi je. No, hotovo. Ja ich idem zbudiť. Dobre, Zlatko. Kde ich mám? To som palacinky, ja som nevedela, že či si toto stopnutá. Tak, stávame, mamička, už som hore. No dobre, tak daj si nejaký oblek. Tento môže, mamička? Áno, môžeš ho. Dáme čelenku. Tak kuďte, mama. Dobre. Dobre. No dobre, tak ja idem spustiť tam tú beztenovkyňu. Stávaj!
okamžite. Čo sa deje? Nič, oblekaj sa, ti vravím okamžite. Dobre. Iba toto mám ja. Musím to stále mať. A vypadni dole. Vodu nemáš, aby si vedela, iba jedlo. Škoda. A poďte, ideme. Môže mi? Vypadni z tej stoličky. A čo sa deje? Bude tam moja kráľovna. Jej, mamička. No. To mi dala celkom zábral. Počkajte, chcem dožuť. No, tak už sme tu. Ježiš. No. No, stále. No. Tak poďme. Ježiš. Nebubnuje celkom. Nie, tam je voda. Ty ideš tam, kde není voda. Aha. Ja, to je tam tatko. Hej. No. Neviem veľmi, prečo to mám dať tu vlastne tú jednu stoličku. To si nešimáte tú stoličku jednu, lebo tam je tá proste naštíva, keď si niečo tak jedno, tak si tam sadne. Dobre. Ja, tatko, prečo to je naopak? Nerieš. Dobre. Som smedná. Dobre, máme všetko? Áno, máme. Dobre, a choďte si niekto sadnúť. A umývačka to zmije. Zjedz to, tatko. Zjedz to. No, dobre. Tak. No, a sme tu. A my sme vám to nechceli povedať, ale ideme na dovolenku. Čo? Čiže nie na dovolenku, ale chceme ísť niekde s tatkom. Takže to budete mať všetko na starosť. Čo? No dobre. No tak sme sa... No proste idú, hej. Ako zbalili sa, hej, akože proste tak. Lebo nechce sa mi to baliť a tak, chápete. No, keď oni idú. Vaková. Nevadí. Tak poď ideme si kúpiť niečo na jedenie, OK. A pásy musíme kúpiť. Pás, voľný. Tak ideme. Dobre. Dobrý deň, dobrý. Poprosím. 2 toasty, ale ja chcem to hnedý. Dobre. 1 biely a druhý hnedý. Dobre. Dobre. Chcete to do krabičky? Áno. Poď si taký láskavý, prosím. Ježiš. 1 hnedý. A chcete niečo na pitie? Asi to veľké bubble tea a menšie bubble tea. A ešte nejaký dezert? Áno, tento a tento. A nejakú kávečku? No jasné, že bez kávy ani nejdem. No dobre, tak. Bude tu 2,50. Ďakujem, dovi.
Oj, mi dá zavrieť. No proste to dáme do takéhoto sáčku. Aj utierky dáme. Máte nejaké proste väčšiu? Máme. Že mi zobral veľa. No dobre, neriešime. No ber hýzdenky, ty. A zoberiem jedlo. No dobre, tak ideme. Idú už do vlaku, takže tak. Lebo im to asi bude také veľké. Tak poď, ideme už rýchlo, nejak nezmeškáme. Poď tuto. Takže oni majú prístup k tomu, lebo oni si to kúpili. No proste tak. Jízdenky, tu máš. Dobre, ďakujem, dovidenia, Ja spím dole a ty hore. Dobre. Nie, ja spím hore asi a ty dole, dobre. Ideme. Kto by nevedel, tak kúkajte, stačí, že je toto červené tlačítko. A aha. Tieto diamanty, ak budete mať celé, tak to viete, kde dáte. Tam, kde je tá stará krabica. No proste tam, kde sú tie veci, kde je tá veľká garáž a keď to otvoríte a dáte tomu všetky kamene, tak potom sa vám všetky aplikácie, ktoré chcete si zobrať, toho kúpiť, Ježiš, no tak sa vám to všetko dá zdarma. Ja to mám, no ale nie, robí si standu, ja to nemám, ale musím to všetko nájsť. No takže tak. Dobre, dovidenia. No takže ahojte a ja sa s vami lúčim. A ďalšia séria, ak budete chcieť toľka veľká, by som bola veľmi rada. Ak tu dáte aspoň 2 lajky, ak ste takí šikovní, prosím vás, anebo 3 lajka, anebo 4, anebo 50 lajkov, ak ste takí šikovní, tak budem veľmi rada. A ja sa s vami lúčim veľmi pekne a bude to ďalší part 2. Tak. Tak ahoj!